136 z kostola, ktorý bol na vršku priamo v dedine. Táto časť našej dediny je už veľmi stará. Toto je škola, kde sme mnohí chodili do školy a kde si všetci spomíname s láskou na prvého nášho učiteľa, správcu školy Ľudovíta Pánika. Už je dnes strašne dávno od tej doby a s pocitom istej zodpovednosti som si dovolila vám tento film priniesť a spolu s vami zaspomínať na to, ako sa žilo v našej dedine. Toto je naša hlavná ulica, Ring sa volal. Už dnes je nie taký ako teraz. Vzadu vlak Tomášovce zvolen. Iste všetci poznáte túto cestu do školy, ktorú ste každý deň. No a tieto zábery sú práve, ako idú žiaci do školy. Mnohí z vás sa tam iste aj budete poznať. Deti boli celkom ináč oblečené ako dnes, ale o to boli šťastnejšie, hádam. Neboli tak preťažené, ako sú dnes. Chlapci veľakrát nosili oblečenie aj po svojich rodičoch. No a toto je škola. Chlapci vystrihaní. Dnes už v tejto škole nie je škola, pretože je postavená nová, krásna. A tu chlapci šantia cez prestávku, čítajú a hrajú sa dievčence koleso na školskom dvore. Chlapci zase sa hrajú nejaké branné alebo nejaké iné hry. No a tu šanti, ako každé deti, dievčence zase väčšinou len do kruhu sa hrajú, pritom si iste aj spievajú. No a chlapci tí sa pasujú, ako každé deti v tomto veku. Školský dvor nám všetkým pripomína to, čo sme tam prežívali. Ja som síce pána učiteľa Pánika poznala len jeden rok, a to v prvej triede. Toto je pán učiteľ Dobrocký, ktorý cvičí so žiakmi Spartakiádu. Nemali telocvičné úbory, ako dnes majú žiaci, ale vidíte ten zápal hry, cvičenia mnohým. Vtedy prichádza úsmev na tvár, ako so zápalom cvičia. Sú úžasne podarení, no a tu zase sa cvičia v streľbe. V streľbe zo vzduchovky mali len jednu jedinú, ostatné pušky boli drevené. Toto je Miško Galát v prvej rade. No a týchto ostatných veru už neviem veľmi identifikovať. Dievčence už odchádzajú zo školy v zástierkách s taškami. No a dole ringom veľakrát bežali a utakáčov, keď brechal pes,
sa aj to stalo, že starý Ujo Takác psa aj pustil, aby deti školské rozohnal. Tieto pušky si nesú dokonca i domov. Zrejme ich vystrúhali ich rodičia. Toto je náš pán správca, páni, ktorý toto i natočil a všetka vďaka česmu, že sa zaujímal o dianie nie len detí, ale aj všetkých Tomášovčanov. No a tak natočil tento film z našej dediny gazdou. Toto je u Takáčov. Ako na dvore. Všetko to dianie, prácu. No ale aj veselé chvíle. Nafilmoval a zachoval nám to pre ďalšie naše generácie. Dievčence Takáčove bolo vidno. No a tu sa gazdovia niečo radí a Ujo Filip ide po ulici. Toto už je u Takáčov na dvore. No a tu pani učiteľka na školskom dvore. Toto je náš potok, už dnes je i náš vyregulovaný. Ženy perú, ženy väčšinou sa v čiernom. No a toto je na malej stanici pri potoku, kde sa prechádzalo cez most. Ujo Barkáč, tam bol vtedy strážca tejto stanice, tu ho vidno. Bol takého menšieho vzrastu. Tu prichádza už vlak na riadnu stanicu, ktorá bola o niečo nižšie. A prichádzajú žiaci z Lučenca, ktorí chodili do mešťanskej školy. No a tu občania schádzajú z Lučenca, toto je Juraj Uhorskaj, toto sú zase aj študenti už, tu vidím v zábere Ilonku Jakubecovú, Zuzku Školskú, Ilonka ide, no a týchto chlapcov veru ešte stále neviem poznať, toto bol ale Ondrik Takáč, tento menší, ktorý išiel. No a tuto je pani správcová so sestrou a s ostatnými kamarátkami z Ľuboreči. No a šúpený domček, alebo stodoli, bol ešte aj šúpený domček u Benčokov, kde aj koza dočiahla a požrala kvety. A toto je ulica Budina. No a vidíte, aká je zablatená. Toto je u Horniakov na dvore. Paľko Horniak už nežije. Keď bol maličký a u nich na dvore sa takto žilo. Toto je Budina hore ulicou od Horniakov. Teta Garajová tam bola. No a chlapci, toto je pani doktorka Kubániová. A naša Regina so Starkou, to je moje mamina sestra, ktorá mala vari 3 roky a moja mama 17 rokov. No a toto sú dievčence, teta Kúdeľové s malou Zuzkou, ktorá sa vtedy narodila. No a tu zase niečo sa deje na strome. No a je jar, zrejme vychádzajú malé babuľky na pašu, kozičky, Ujo starý, kerdík. No a tieto zábery sú už aj z prírody. No tuto je gazda Tomášovský, ale veru, ja neviem jeho meno. A no, toto je stará storočná vrba na Budinej, naproti mojej maminho domu, naproti Uhorskajov. Ako bežia deti hore Budinov, tu bývala vždy dobrá sanica v zime. No, toto je tiež taký záber, ako sa deti bavia na dedine. Požičali si aj bubona na podobniu polgára dedinského, tak sa vtedy volala, lebo dedinský bubeník. No a tieto zábery sú aj z mlátenia obilia. No a zo dvora gazdovského, kde je všetko zvieratstvo, o ktoré sa bolo treba starať.
A to Veru zaberalo hodne času. Ženám, ktoré vtedy naozaj spoli v domácnosti a starali sa o rodinu. Toto je Tomášovský gazda, zdá sa mi, že je to Janko Garaj. No a tu je Ujo Uhorskají, tiež pri takej robote, ako bolo mletie obilia a Breznická, pani Breznická, ktorá pomáhala mužovi pri tejto práci. Toto je u Adamov na dvore, Ujo už nežije. A toto je Ujo Filip, tiež na dvore, takto sa dá, kedy ťahala voda zo studne. A toto je teta Breznickové, ktorá už tiež nežije. No toto sú malé deti. Ako sú krásne a perfektne poobliekané. No myslím, že toto je do Vyhni, Ujo Kováč. Neviem mi prísť rýchlo na teda meno jeho. No a toto je u Grózov na dvore pri krčme. No tu sú zás malé husičky na pašu. Toto je teta Breznická, ktorá už tiež nežije. No a toto sú tie židovské grozové deti. No toto, tieto zábery sa mi zdá, že sú z Takáčove dvora. A tu sa prevádza tesárčina. No tieto zábery sú už z Veľkej noci v Tomášovciach. A veľkonočná prechádzka pani Právcovej aj pani učiteľky. Toto je Zungov hád, kde sme sa mnohí chodili kúpať. A toto je Micko Školský, synovec pána správcu. Aj s pani riaditeľkou, aj s jej sestrou. No, toto sú taká čo Mucka a Zlatka. Mucka už nežije, Zlatka je učiteľka, oblievačka, chlapci ich oblievajú parfínom a dievčatá sa nechcú dať. No a toto sú už väčší mládenci, ktorí chodili po domoch oblievať a toto je údajne oblievačka u tých grozov. Tu sa mi volá aj môj otec. No a títo chlapci v plnom prúde oblievali, až do nitky boli dievčence mokré, ale už aj ženy, nevesty. No a potom mnohé veru aj boli choré po Veľkej noci, že aj obležali v posteliach. Takí boli títo chlapci rozčarovaní, že nie, že by boli parfínom polievali, ale polievali z vedra. A priamo zo studne. A bola dobre studená tá voda. No tak toto je už mládež, staršia. A tá sa na to pozerá, aby si odkúkala potom na ďalší rok. Toto je Ďurko Uhorskají v zábere, čo bol. Ten už má dnes 66 rokov. No a tu už oblievajú aj ženy. Všetko, čo bolo živé a ženského rodu. No, tento záber neviem, nepamätám si. A toto je teta Breznickové. Myslím, že už tedy bola vydatá. A dostala dobre chudina. No, bričeše nosili gazdovi a čižmi. Toto je pán doktor Filo. Lepšie povedané, do Filov sa volalo, ale Galát sa volal. Toto sú chlapi. A práve tu budeme sledovať veľkonočný pondelok, zástup veriacich z kostola. No a tu si nájdeme naše staré mami, krstné mami, tety. A mnohé naozaj sa nám vybavujú takto v pamäti, hoci už ani
nežijú, ešte žije teta. Muchove, tam sa myhla v zábere, teta Zaďkové už tiež zomrela. Teta Filipove, toto je teta Motoškové, tá tiež pred rokom zomrela. No a tie veľmi staré, tie už dávno nežijú. Teta ešte žije, ktorá teraz išla. Do Druskov sa k ním volá, no toto sú chlapi s modliacimi knihami, stranosciusom. Ešte v starom kostole, ktorý v 45. Nemci vyhodili do vzduchu a odtedy však už kostol v Tomášovciach neexistuje. No a toto sú už dievčence, idú z chóru, tie tam mali miesto v kostole, aj chlapci, no a veľakrát bolo aj veselo na tom chóre. Miesto modlenia sa aj šantilo, ako mládež. No a toto je svadba u Breznickov. Teta Breznicko je veľmi mladá, zomrela, mala 58 rokov. A tu sú všetci jej hostia na svadbe, tak ako kráčajú hanom do kostola. No a mnohých tu veru poznám, toto je Ujo Galák tiež, ktorý šiel v prvej rade. No a tu sú deti, ktoré sú už nie a dospelé. Ujo Uhorská i ten štiež nežije, chlapi sa však pri pálenočke zohriali, tak im už bolo veselo. Teta Filipove, tá už tiež nežije. No a tu sú aj tie mladšie ženy, ktoré ešte žijú a ktoré by to ešte lepšie vedeli aj poznali. Toto je pán farár Ferenci. No a tu už prichádzajú mladom manželia na sobáš, majú aj družičky. A tu sú tiež dve také malé družičky. No a tu sú už tie staršie chlapci. No a isté, že majú radosť tej svadby, že sa zabavia. Teta Takáčove je tu v zábere. No a mnohí sú aj z iných dedín, kde mali rodiny z Gregorovej Viesky, z Točnice, z Haliči, z Vidinej. Vidinej, pretože to boli susedné obce a ľudia sa schádzali, no a samozrejme ženili sa, vydávali z jednej obci do druhej. Tuto je tanec mladej nevesty Tety Breznickej. No a tu sú mnohí známi i neznámi tiež z druhých obcí. No a reskotancujú, hádam, ale nie ten tanec, ako sa volal, moja starka spomínala, že na pajte tancovali tanec rezgy, ale doteraz neviem, aký to bol tanec, asi rezky to bol tanec. No a tu zase je pokračovanie svadby, veselia sa na dvore, no Ujo už dávno nežije. Teta, no, nepríde mi veru na rozum, ako sa volá rýchlo. No a pán správca im pripravil aj prekvapenie, že pôjdu auto. Takže to bolo prvé auto v našej dedine, aj prvá filmovačka v našej dedine. A veru hádam, odtedy ani nikto našu dedinu nesfilmoval. Čiže my generácie, ktoré sme prišli po nich, sme si nedali ani toľko námahy, hoci sme na to mali podmienky a prostriedky. Toto sú ženy, ktoré pripravujú svadbu a tam ich pokúšajú nejakí družbovia. No a tu je ešte ďalej svadba, veselo je nie všetkým.
Filipovcom, Breznickovcom, celým rodinám, lebo keď svadba bola na dedine, to skoro celá dedina bola na nej zúčastnená. Byli z takých krčahov, ktorý urobil hrnčiar Zerola. No a tento záber je už z pohrebu mladého dievčatka, ktoré ešte malo život pred sebou, nemalo už ani mamičku a veru, neviem si rýchlo spomenúť, kde to bolo, na ktorom dvore. A bola to jedna strašná udalosť v našej dedine. Keď museli vyprevádzať na poslednej ceste takéto krásne, urastené, pekné dievča. Čiže svadba, pohreb, to bola taká udalosť, aj veselá, aj smutná. Dievčatko zomrelo a všetky školské deti za ňou plakali. Nie len malé, ale aj dospelí ľudia, pretože vymizol jeden krásny ľudský život. Na školské deti sa dôstojne pripravili na tento pohreb, pretože iní boli spolužiaci a spolužiačky. A smútia za ňou aj tento malý chlapček. No najťažšie bolo samozrejme jej otcovi, ktorý bude tiež v tomto zábere smutný, stáť a nevydá zo seba ani jednu slzu. O to hádam veľký vôľ má veci. Krásny pohreb pripravený naozaj. Takže je na čo sa dívať už dnes po toľkých rokoch. Všetci v smutočnom oblečení. No a to vyprevádzanie z toho dvora, kde šantila, hrala sa toto jej otec, je najstrašnejší. Pohreb bol naozaj dôstojný, boli aj družice a družbovia. 17-16 ročné dievčence, no a plačúci ľudia, rodina. Matka je už dávno pod zemou. No a takto to išlo hore pri škole do cintorína, pretože farem škola a cintorín tie boli skoro vždy pri sebe. Smutočný sprievod ide hore ringom a každý smúti. Či mladý, či starý, každý smúti a vyprevádza toto dievčatko z našej dediny. Školské deti zase v zámere. A tu sú mládenci, ktorí dnes sú už 60-tnici a ktorí pripravovali jej túto poslednú rozlúčku. Do hrobu dávali voľakedy aj roštovanie, aby sa truhla neprepadla a aby nepreborila sa zem k mŕtvole. Bolo zvykom na dedinách takéto roštovanie vždy urobiť, tak tieto naše dedinské múdre hlavy životom skúsené aj na toto pamätali. No toto je slávnostné obedovanie ľudskej jednoty v Tomášovciach na Fare v roku 1936. No a tu už boli zúčastnení aj z iných dedín, a to presbytery, dozorcovia,
Matko Cirkvi a priľahlých filií. No a tu je Ujo Urban v zábere, ten ešte dnes žije. Aspoň jedného, teda môžem povedať, že žije, pretože mnohí už veru z týchto obrazov vymizli, teda že už nežijú. No a všetci teda sviatočne oblečení si pripravili takúto krásnu slávnosť, kde sa tiež utužovali medziľudské vzťahy. No a teda kultúru na dedine držal učiteľ, farár. No a tí, ktorí mali k tomu blízko, bez pomoci zase ostatných občanov, by to neboli zvládli, na neho sa ľudia obracali s každou svojou záležitosťou, s každou svojou potechou, útechou, ale aj obracali sa s pomocou, aby niekto pomohol. Pretože bolo tých problémov dosť životných. No, ženy sa pripravili ako vždy, tie sú hostiteľky, tie vždy pripravia na stoli, aby mali chlapi čo jesť, ale aby mali aj čo piť, zrejme. Takže o to sa už aj sami postarali. No a žiaľ neviem, tieto obličaje nepamätám si, sú mi dosť aj známe, aj blízke, pani riaditeľka Ujo, no, Latinský, bol takedy v Haliči na grófe Forgáčovi záhradník, toto je Ujo Urban, no, toto je Ujo druhý Sopolci. Toto by mal byť Ďurko Takáč, ktorý tiež teraz umrel len pred rokom, má 74 rokov. Takže mohol byť taký mládenec vtedy. No a toto sú naše ženy, tie dokonca absolvovali aj kurz varenia na dvore našej krčmy Tomášovskej. Tam majú fotografie v týchto bielých zásterkách. No a oni, teta Borča to bola, kuchárka vychýrená. No a tieto zase, vidíte, jej pomáhali, aby neboli hladní tí, ktorí sa zúčastnili tohto momentu. Sú to prekrásne zábery, teta naša Motoškové. No a Ujo Urban, kým bol mladý. No a tu sa stretávame s ľuďmi, ktorí pravdepodobne sa stretli na nejakej takej tiež evanjelickej akcii, a to v Cinobani. No a tieto zábery sú mi už dosť vzdialené, pretože Cinobaniu poznám len veľmi matne. Thank you.